karaváne sa nachádzajú kohútiky na pitnú vodu v kúpeľni a v kuchyni. V kuchyni je toto umývadlo vlastne prikryté podobne ako sporák. V niektorých karavanoch to prikryté je iným spôsobom. Kohútik funguje takýmto spôsobom, že vlastne po otvorení kohútika sa pustí čerpadlo a tečie voda z nádrže na pitnú vodu do drezu. Z tohto drezu tečie táto voda do nádrže na odpadovú vodu. Môže sa nastavovať teplá voda alebo studená voda takým spôsobom ako doma. Sprcha v karaváne funguje v podstate rovnakým spôsobom ako doma. Máme tu hadicu na sprchovanie a taktiež kohútik na teplú a studenú vodu. Voda, keď počas sprchovania tečie do odpadovej nádrže, odpadmi na jednej strane, na druhej strane. Častokrát je odpad na viacerých miestach kvôli tomu, že keď karavan stojí napríklad na nejakej šikmine, aby tá voda pekne vlastne odtiekla do tej odpadovej nádrže. Každý karavan a dodávka má svoj ovládací panel, kde je možné zapnúť čerpadlo na pitnú vodu a taktiež zistiť stav pitnej a odpadovej vody. Konkrétne v tomto modeli je to takýmto dotykovým spôsobom. Môžeme vlastne dotykom vypnúť čerpadlo na pitnú vodu alebo zapnúť čerpadlo na pitnú vodu. Taktiež je možné zistiť stav pitnej vody alebo stav odpadovej vody. Odpadová voda je vypustená.